bratom sme pretekali od malička. Už ako 12-ročný sme si začali lode aj sami opravovať, lebo nebol nikto, kto by to robil za nás. Na lodi je veľa ručnej práce, potrebujete na to cit a precíznosť. Zrazu sme boli menej na vode a čoraz viac v dielni. Mnohé materiály sme museli v začiatkoch pašovať cez hranice. A po revolúcii sa to rozbehlo. Najprv získal Lukáš Polert v Barcelone zlato. Potom prišiel zlatý Mišo Martikán a ďalšie úspechy našich vodákov. Objednávky z celého sveta k nám začali prúdiť vo veľkom. Dnes dodávame lode trom štvrtinám olympijských medailistov z celého sveta.